Počkaj, teraz príde útočí, lietajú tie na nejci kýšiť. Dobre, ja mám remo, dobre. Poďte sa odrejme zrátať. Zím. Ja ťa vidím, ja vidím. No, dobre, no, dobre, ešte vidím. Tam už letí, vyššie na levo, na levo, na levo. Ja si beru ti správa, jo? Ty si beru ti zleva. Dobre, práva.